Raz si tvojej židovke výnimku. Akú výnimku? No pozri sa, protekcia bola, protekcia bude a tá je aj tu. To hráš piti báči. No len nič nerozprávaj. Čuš a uvidíš. Húrka sa pominie. Nechoď preč, zostaň. Len nech ju nikto neuvidí. Buď rád, že máš takého švagra. Ty tak poznáš môjho švagra. Eliáš Daniel! Eliáš Daniel! Eliáš Daniel! Jak to, že sa stratil? Tak ho zavřem ďalej hneď! Eliáš! Daniel! Eliáš! Einhornová Hilda! Einhornová Marta! Engel Alex! Engelová Vilma! Ehrenberg Nathan! Ehrenbergová Rozália! Ehrenberg Emil! Na základe paragrafu menujem Antona Brtka. Brtka, správcu židovského obchodu. Lautman na straž. Tak, a zo dňa na deň je z teba poháč. Hovlik môžeš hodiť do hajzla. Poháč. Poháč. Somár. Je mi dlžen za rebrík. Grossman Jan! Hrdzavý pekár. Grossman Marek! Kto? Gut Peter! Nepoznám. Gutman Armin! Hán Jakob! Hánová Klára! Hás Ivry! Andler Benjamin! Andler Rachel! Andler David! Opkovič Emanuel! Opkovič Emanuel! Poveda! Uf Menaše! Almanova Emília! Kac Jozef! Kac? Čo vám urobil Kac? Pretože vám holil tie sprosté papule! Banda! Banda gardistická všimavá! Najnová Magda! Najnová Agneša! Pán Peter! Pán Ignác! Pánová Miriam! Garantujem. Ručím vám za to, pani Lautmanová. Ani vlas na hlave, ani vlas sa vám nesmie skriviť. Nedopustím. Rozumiete? Aj neber. Áno. Nebych. Presvedčite sa na vlastné oči. Teraz len čušte. Hačkajte si pekne na riči. Ale ani muk. Nikto nesmie nič vidieť. Nikto nesmie nič počuť. O všetko sa sám postarám. No, rozumiete. Das ist gewesen, ein besser Krieg, soll man sehen, noch koidem Shabbos Schulem zu machen. Všetko bude v poriadku. Boha vášho gardistického. A stráž! Židia, počúvajte! Náš zákon je ľudomilný. A hoci ste inoverci, za to sa ešte nikomu neublíži. Potrestáme však nemilosrdne každého, kto sa vzoprie zákonu, a to sa vzťahuje na Žida či nežida. To nech si každý dobre rozmyslí. Bielý Žid je horší než obyčajný Žid, lebo nie je Žid, ale pomáha Židovi. A preto volám, není dôvodu prepadať panike a strachu. Je vojna, idete len na práce. Strava v pracovnom tábore je dobrá. Smiňa, tak ty si ma chcel dostať. Budú chodiť do školy, remeselníci budú pracovať v dielňach, starci budú v starobínci. Pocestujete vlakom, tábor je nedaleko. Takáto je pravda. A toto som vám chcel povedať vo vašom vlastnom záujme.
Aber doch nicht vermachtes Gewalt. Heißt du's? Was ist das? Blau. Für Elias. Mittelmann. Kinder. Päckler. Der Ruf. Wo steht sich du? Wohin gehen sie? 75! Rebbeinu Shalom. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Tono. Co się to tam dzieje? Ja nic nie rozumiem. Nie czujesz, co się pytam? Co? Co się tak cywasz? Ticho, cejte, slizajte sa! Na svoju batečinu! Viete sa podľa pokynov! Poď sem. Poď sem. Garda, organizujte odvoz. Rýchle. Ty. Na autá. Rýchlo. No poďme. Počujete? Poďme všetci, rýchlo. Jo, ale voľna. Musí preč. Musí preč, kým je čas. Musí preč. Baliť? Pani Lautmanová, baliť. Zavaliť rýchlo veci, kým je čas. Ja vám pomôžem. Môžete si zobrať 30 kg. 30 kg. Viete, čo to je veci? To je veci. A teraz radšej sa dajte zapísať. Oni vás aj tak pošlú domov. Čo by si tam s vami počali? Mladí to už je, ale čo s babkami a detkami? Niečo jesť. Kompot. Kompot nie. Czy ja szalena? Albo Szweco szalał? Od wczoraj się spity. Znasz, że jest sobota, a mnie na złość otwierasz obchód. A naraz przyjdziesz, a pakujesz moje wecy. Krzyczysz na mnie. Nahaniesz mi strach. Co się robi? Powiedz, co się robi? Ja wiem, čo sa robí. Tamtých sa spýtajte, čo sa robí. Veď čo ja? Nikomu som nic zlého nechcel. Čo som ja? Odrobinka. Nič. Nula. Čo ja môžem? Ale ty, baba, ty mi nechceš rozumieť, ja viem. Znova upozorňujeme. Idete na žatevné práce, idete nedaleko. Všetci musíme robiť. Na to je zákon. Zákon, rozumeli ste? Počujete? Čo tam hlásia? Panickými rečami. Všeli, čo sa hovorí, ale to sú reči nepriateľa. O každého sa postaráme. No a teraz dávajte dobrý pozor. Počujete?
Starí a chorí No, pôjdu počúvajte. rodiny zostanú pohromade. Jak ste očuli veliteľa, zachovávame ľudskosť. A za to, že ste Židi, sa nikomu nič nestane. Zákon je zákon. Ale kto sa Zákon? drží zákonu, Nedá sa nič robiť. Zákon. Nerozumiem. Ľudomilný zákon. A ja nerozumiem. Ja nerozumiem. Ale nebojte sa, pani Lautmanová. To nebude také zlé. To nebude také zlé. Pôjdete, oni vás zasentírujú a povedia neschopná. Môžete sa vyhovoriť na hluchotu, alebo na gicht. Alebo viete čo? Poďte. Poďte. Nebojte sa, poďte. Poďte. Poďte sa rozlúčiť so susedkami. Myslíš, že ti vypravia zvláštny vlak? Co? Áno, transport. Myslíte, že nám vypravia? Jaký transport? Ha, pozrite. Židov transportujú. Všetkých do jedného. Myslíte, že vás si tu nechajú na plemeno, či čo? Pani Lautmanová, prosím vás, pre Boha, pre toho vášho Mojžiša a všetkých vašich svätých, nedonúte ma, aby som vás tam musel vyhodiť násilím. Mám vám ešte viac kričať do ucha, či čo? Kuchár? To je kuchár? Toho zbili. Strašne ho zbili a ako psa vyhlásili ho za bieleho Žida. Weiser Jude. Jude. Áno. Jude. Pogrom. Čo? Pani Lautmanová! Hej! Neutekajte! Počkajte! Pani Lautmanová! Pani Lautmanová! Ste tam? Otvorte! Otvorte! Pani Lautmanová! Majte rozum! Keby som chcel, pani Lautmanová, pusťte ma! Nepustíš ma? Ja viem, že si tam. Viem, že nie si hluchá. Dobre viem, že sa len pretvaruješ, ty baba jedna. Pretvaruješ sa, aby si o mne po vojne mohla vypovedať, aký som ti bol krutý marizátorom. Marizátorom. Tu si, baba jedna. Ty si myslela, že keď sa zamkne, že ja sa k tebe nedostanem. Ale to sa teda mýliš. Viem, že nie si ucha. Viem, že sa len pretvaruješ. Pôjdeš ako všetci ostatní, aby si vedela. A už aj. Ja za to nemôžem, pani Lautmanová. Buď vy, alebo ja. Nedá sa nič robiť. Nech vám Boh odpustí. Mne tiež nech odpustí. Ale poďme. Poďme! Židi! Ja sa odliezť nedám. Tam nepôjdeš, baba. Musíš. Von! Okamžite von! Vrať sa! Marš! Nehnevajte sa, pani. Odpusťte, pani Lautmanová. Ja som nechcel. Naozaj. Ja som nechcel.
Ja som myslel, pani... Ale netreba sa báť. Nemusíte sa báť. Už je po všetkom. Zavrieť obchod. Preboha, pani Lautmanová, Kolkocký ide. Schovajte sa, do pivnice, kdekoľvek sa schovajte. Choďte preč. Zavrieť obchod. Ale na čo teraz obchod? Ja som vedel, že príde, ja som to vedel. Preboha, choďte preč, ide! Choďte preč, schovajte sa! Choďte preč! Choďte preč! Ty šalený! Pusť! Ja sa nedám zastreliť! Polícia! Ja sa nedám zastreliť! Ja sa nedám zastreliť! Áno, Zanco! Pusť! Pusť! Zanco! Pani Lautmanová, môžete výjsť. Už je všetko v poriadku. Pani Lautmanová, čo je s vami pre Boha? Pani Lautmanová! Ježiši Kriste, pani Lautmanová. Pani...